Litánie k Duchu Svätému. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, usliš nás. Kriste, usliš nás. Kriste, vysliš nás. Kriste, vysliš nás. Otec na nebesiach Bože, zmiluj sa nad nami. Syn, vykupiteľ sveta Bože, zmiluj sa nad nami. Duch Svätý Bože, zmiluj sa nad nami. Svätá Trojica, jeden Boh, zmiluj sa nad nami. Duch Svätý, ktorý vychádzaš z Otca i Syna, zmiluj sa nad nami. Duch Pána, ktorý naplňaš celý vesmír, zmiluj sa nad nami. Duch Svätý, z ktorého sa v lone Panny Márie počal Ježiš, zmiluj sa nad nami. Duch múdrosti a rozumu, zmiluj sa nad nami. Duch rady a síly, zmiluj sa nad nami. Duch nábožnosti a poznania, zmiluj sa nad nami. Duch bázne pred Pánom, zmiluj sa nad nami. Duch viery, nádeje a lásky, zmiluj sa nad nami. Duch pokory a miernosti, zmiluj sa nad nami. Duch spravodlivosti a čistoty, zmiluj sa nad nami. Duch pravdy, poslaný k nám, aby si nás potešoval, zmiluj sa nad nami. Duch Svätý, ktorý rozlievaš v našich srdciach lásku, zmiluj sa nad nami. Duch Svätý, ktorý si naplnil apoštolov, zmiluj sa nad nami. Duch všetkej milosti, ktorý rozdávaš svoje dary, ako sa tebe páči, zmiluj sa nad nami. Buď nám milostivý, odpusť nám, Pane. Buď nám milostivý, vypočuj nás, Pane. Od každého hriechu ochraňuj nás, Pane. Od úkladov a pokušení diabla ochraňuj nás, Pane. Od pýchy a zúfalstva ochraňuj nás, Pane. Od nevšímavosti voči tvojim vnuknutiam ochraňuj nás, Pane. Od tvrdošinnosti a nekajúcnosti ochraňuj nás, Pane. Od všetkej nečistoty tela, srdca a ducha ochraňuj nás, Pane. Od ducha zblúdilosti a rúhania a od všetkých zlých duchov ochraňuj nás, Pane. My úbohí hriešnici prosíme, pre svoju milosť vypočuj nás. Aby sa tvoje vnuknutia odrazili v našich skutkoch, pre svoju milosť vypočuj nás, aby sme nikdy neznesvetili svoju dušu, ktorú si si vyvolil za svoj chrám, pre svoju milosť vypočuj nás, aby sme ťa nezarmucovali, Svätý Boží duch, pre svoju milosť vypočuj nás, aby sme nadobudli zmysel pre Božie veci a zatúžili po vyšších daroch tvojej milosti, pre svoju milosť vypočuj nás, aby sme všetci oduševňovaní tým istým duchom dostali dar jednoty v pokoji, pre svoju milosť vypočuj nás, aby si zachoval v ich povolaní všetkých služobníkov oltára a všetky rehoľné rodiny, pre svoju milosť vypočuj nás, aby si ochránil a rozšíril hranice cirkvi, pre svoju milosť vypočuj nás. Zaliadni na nepoškvrnené srdce Panny Márie, tvoju svätyňu, v ktorej máš zvláštne zaľúbenie, pre svoju milosť vypočuj nás. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta, vylej na nás Ducha Svätého. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta, zošli nám Ducha Svätého. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta, daruj nám Ducha Svätého. Zošli svojho ducha a všetko bude stvorené a obnoviš tvárnosť zeme. Modlíme sa. Bože, ty si pripravil hojnosť neviditeľných dobier pre všetkých, čo ťa milujú. Prosíme ťa, daj nám svojho Ducha Svätého a skrze neho vlej do našich srdc
nehu svojej lásky, aby sme ťa milovali vo všetkých veciach a na všetky veci a mohli zakúsiť naplnenie tvojich prísľubov, ktoré prevyšujú všetky naše túžby. Skrze Ježiša Krista, nášho Spasiteľa. Amen.